Takže o to ide, že tu je vlastne overený len podpis, ale nie obsah. To si mohla vlastne dopísať. Áno. Tak to je tak, čo som chcel vedieť. To oni urobili. Tak, tu je overený podpis a potom to dopísali. Toto zobrali z niečoho. To som chcel vedieť, pani Milá. Takže tu ty vlastne môžeš dopísať a preč ide len overený podpis, obsah listiny nie je. Hej? A listinu pýtate len od policajtov, keď sú. Nemáte vôbec. Áno. Ale... No viem, ale teraz mohla dopísať, aj dopísala teraz dátum. Že sa to už nezhoduje s tým, čo bolo originál. Ja vás neobviňujem. Áno, áno. Áno. No tak toto oni zobrali, skopírovali a priložili tam. Čiže teraz, keď sme chceli, tak musíme dať robiť ešte jedno overenie. Takže toto chceme, toto urobili presne. Tak to dobre som sa pýtal. Tak. Právo takisto sledovať, ja som spoluvlastník, ale nie sme manželia. No to je veľký rozdiel. Je tam presne na to, aby nerobili to, čo robia. Takže zítra přinesou ten spis, ten velký, s tím spáleným. Na spálené není. Tady to přinesou. Teraz som bol na spálení, vraj tam není ten spis. Tady je. Aha. Tady bude. Ja som na spálenej teraz, nie. Na spálení som bol, tam spis není. Já vám říkám, že zítra tady bude. Aha. Že ho mají, že s paní Procházkovou jste si psal, že to Tá 28. Dobre. Tak a to funguje, hej? Hej. Backfall, tam bude? Ne. Ja volám z Krákovej ulice, napadli ma metre nejakí ľudia. A z tej ulice? Z Krákovej ulice, volám Prškete. Rozbili mi ústa a nos a neviem, prečo mám na metre ma napadli. Aká prvá nejaký číslo popisný tam je jeden? Ešte raz? Číslo popisný nejaký týka pravý ulice, máte škola. Valentínska, staré miesto, Praha 1. Číslo 1. No Valentínska, Trepčínska, na prvom je chodí. Valentínska 1, Praha. Valentínska, Praha, Praha. Jak se jmenujete? Prosím? Jak se jmenujete? Oleg Makara. Oleg Makara? Áno. Jste zraněný nějak? Som.
Mám rozbité ústa a ústa. Ruby. Mám rozbitý ústa a zuby. Neznáte, kedy som to udělal, jo? Mám ich ako všetkých. Ale neznáte je. Ne, zmete. Dobře, jak tam počkejte, jak ještě přijete. Jo? Pojďte. No. Prosím. Pojďte do sady. A vás vyšetří. Čau. Dobrý. Pojďte nahoru. Pomaličku, jo, tady schod, držte se tady. Vyjděte nahoru. Stále si sedněte. Dejte doklady, kartičku pojišťovny občanku. Tam měl nějakou recepci. Sedněte si, jo. Nemám nový telefon, nemám rád, to není můj, ne. Má to 1 terabajt, nerobte zo mňa toho psychopata. Já z vás nic nedělám, ale... Nemám nový telefon, to je starý to. Říkal, že nevíte, jestli jste začal... Neexistuje, že z môjho mena nemôžete si zistiť v databáze moju číslo karty. Prosím vás, zistite si karty, mám plnú péči v Českej republike, áno? Neobťažujte ma nejakými faktúrami. Pardon, ještě jednou, já jsem vás... Ešte jednou. Moje meno je zaregistrované. Najdete si cez databázu. Tu je moja karta, ja mám kartu na hratu. Že Je máte... databázované. Som v databáze vašej. Najdete si číslo mojej karty. Nevystavte mi nejaké faktúry. Takže som tu, som přesunul do knihy Václava Havla. Čakali na mňa.